Ahojte, znovu Lenka, takže dneska sme si pre vás pripravili video také, že budeme skúšať všelijaké zvuky prdol, takže nech sa zabavíte a nech vás to baviť. Tuto mám môjho kamaráta Petra. Počkať, musím ho ukázať, počkaj. Lebo ja sa teraz ukážem. Ahoj. Perikolka, ok, takže on bude predvádzať tie prdové zvuky. Ok, môžeme začať, nie? Takže otočím to na Petra a on to bude robiť. Môžeme? Hej. Teraz nás sleduje ďalší. Teraz ďalší. Teraz ďalší. Moja sestra sa chytla jak. Takže počuli ste to. A ešte ďalší, ktorý bude špeciálne pre vás. Ty máš počuvaj oči ako vlkodlak. Keď sa na teba tak dívam. Teraz nás sleduje Nikolka, takže ona vám teraz bude predvádzať tie... Veď viete čo? Poprosíme nejaký tenký. Dobre, takže to je od dnešného videa všetko. Počkajte, mám jeden pre vás. Tak ešte nie. A ja mám zase pre vás. Čauky mňauky! No, takže toto je od dnešného videa všetko. Ak sa vám to páčilo, dajte like. Ak sa vám to nepáčilo, dajte dislike. Čau.